filmul, čo išiel v kinách, ten film, ten Bohemian Rhapsody, nie? Jaký? Co? Co tu trepe film? Bohemian Rhapsody, že ja som bol McQueen a oni sú People. Ja viem, že on je akože Freddie Mercury nebožčík. Kto kúri? Normálne Freddie Mercury, on je zo Queenu a že on je Queen, oni sú Peoples, že jak na štadióne. Normálne, že som s nimi prepojený. Prepity ako. Nie, prepáčte, ťažko sa mi vystupuje, bo mám veľké plachty a ma tlačí dozadu. Ale normálne ja som s nimi prepojený, teraz keby ja som zrobil, že EO? A nič. No, toto tu 3 devčatá opíte predu a nič. Jaký EO ty, McQueen? Nevadí, dáme ešte raz, ale tak teraz zakričíme, že až tam na tým vagóne, či tam stojí aj to tých bielých tam. Aj pred dýchovku. No, 3, 4. EO! EO! Deti, neopakujte, preskočilo mu. Však to keby si Som bol, nedokúkal film do konca. jak Mercury, aby si musel roztancovať, roztleskať. Musel by som mať klavír, pivo, nemám nič, ideme ďalej. Takže aj daj tu. Ale píšeme se. Zatlieskame nášmu pomočníkovi. Som vystresovaný, ak pivo ísť. Zatlieskame Kristovi, ktorý má narodeniny. Mercury, tu máš i klavír aj pivo. Daj, mama! Takže Pišta pre teba k narodeninám a ty máš pivo, aj klavír, Aj Mercury mal pivo, a nie? ja mám pivo. Ďakujeme. Však keď si sami, jak Mercury, tak ti utorím, že ich musíš roztancovať, roztleskať a dať po anglicky. No. Ideme, bubňa. Big day
tam vzadu je jedna slečna, čo som s ňou dneska lajkoval na Facebooku. Ty máš taži slečnu? Nemám, len som lajkoval na Facebooku a prišla moja manželka, som si nevšimol, sa za mnou postavila a mi hovorí, čo máš to tu pani? A ja hovorím, nič s ňou nemám. Jak to, že s ňou nič nemáš, keď si jej polajkoval všetky fotky na Facebooku? Ja hovorím, však to nič neznamená. Jak to, že to nič neznamená? Ja hovorím, ty si minule polajkovala 200 recepty a nič si nenavarila. Ja sa aj nebojím, ja prídem domov, buchnem po stole a ja poviem, teraz od teba očakávam, že mi navaríš večeru, idem sa umyť, idem sa okúpať, umieš mi chrbát a hádaj, kto ma oblečí, sa jej opýtam. Áno. A ona mi povie, sa mi tak vidí, že takto z pohrebnej služby. Ale mne, keď to doma neklape, vieš, čo mne pomáha? Ideš do karčmy a tam to roztočí. Nie, idem za tvoju. A môžeš točiť, keď chceš. Ale vy sa smejete, ale vôbec to nie je pravda, lebo ľudze, ja keď sa milujem so svojou manželkou, tá ona tak kričí, že ju počujem až... Ideme nočný program. Hej. Sa ti zdá, že toto nie sú deti. A čo, deti nekričia? Tak moja kričí, že mi počuť až na koniec. Valala na druhý A moja pritom tak kričí, že ja ju počujem až do krčmy a ciho som. Ale napríklad mne, keď to doma neklape, vieš, čo mne pomáha naozaj? No čo? Ja si pustím kazetu z našej svadby a ja plačem jak dáš. Či normálne, že si pripomínaš tú chvíľu, že čo si to... No ale ja si pustím kazetu odzadu dopredu, iný dej. Akože revers. Normálne vtedy moja manželka mi vracia oblúčku do mojich rúk. Podáva si ruky s mojimi rodičmi, nasáda do auta a za potlesku mojich najbližších odchádza. Čau, bambi. Včera som 3-krát pozeral. No a to som Lebo ja som bol v kostole a farár sa to snažil dať na pravú mieru, lebo hovorí, manželstvo je stretnutie dvoch lodí na oceáne šťastia. A ja mu hovorím, a čo ja som musel nastúpiť na bojovú loď? No nič, túto pesničku venujeme Lenke, Kike a Emily Premiérova. Just
nechce ísť domov, lebo takto je dobré a vidím, že už sa tu začína nálada stupňovať, ale sa bojím, že zase mne bude bitka, tá ideme radšej heto. Hej, o tebe určite. Jaká bitka? Čo tu drepeš? Minule sme hrali v Galante a normálne... Však teraz sme v Galante, ty dilino. A čo, keď som bol sám? Ja na súkromnom koncerte. Nie, minule sme hrali jeden koncert a normálne sa o mňa začali tam byť dve dievčata. Som normálne musel volať na políciu a hovorím policajtovi, okamžite pošlite tú hliadku, lebo tu sa o mňa bijú dva dievčata. A on mi hovorí, však to je dobré. Hovorím, nie dobre, škareda vyhráva. No. Nie, aj minule ma jedna pozvala k sebe normálne domov. A mi hovorí, dneska budeš po vystúpení spať u mňa. Tá to není problém. A ona mi hovorí, ty si radšej hore či dole? A ja sa jej pýtam, ty máš poschodovú posteľ. No. Ale už z jednu som raz ležal, poviem. A normálne ona ráno mi hovorí, povedz mi dačo, na čo nezabudnem do konca života. Tak ja jej hovorím, v tej posteli zomrel môj dedo. Takže ešte takú, ktorú všetci poznáte. Ináč to nejde. A idete vy? A kde sú ruky? A ešte raz. Ruky hore. Vina,
nechce ísť ani domov, ale ešte nás čaká ďalšia akcia, ešte hráme jedno rozvodové kolo na pohľadanie v Košiciach. Takže pomaly sa s vami skupina Šťamba od Košic z také malej dedinky Trstená pri Hornáde lúči. Ďakujeme krásne za pozvanie, aj vám, že ste prišli za pekné počasie a prajme dýchovnú súboru, alebo dýchovke, ktorá je na kamióne, celú sprievodu, pekné kultúrne vyžitie a odovzdám slovo Marianovi. A hočí sa s vami hodovná skupina Šťamba z ďalekého Trsteného pri Hornáde, Košice okolie, ako bolo spomenuté v zložení. Hruba Julia! Ľudia nádych, vidí, poprosím psychiatra. Oci! Keby ste nám náhodou chceli napísať sme na Facebooku, píšte, keď sa vám páčilo, píšte, keď sa vám nepáčilo, píšte všetko, čo chcete. My aj tak tam dáme toto, čo nám pasuje, takže to je to. Keby ste nás chceli vidieť, tak sme na STV1, na STV2, na STV3, sme na Markize, sme na iPlus, sme na Minus, sme na Disney Channel, sme na Animal Planet, sme na Lacie, Farmar, hľada Faramarku, nevesta pre rúžu, rúža pre nevestu, mama ožen ma, čo je? Som nie dobrou krávole! Proste sme na každom kanáli. Takže ďakujem všetkým, ale dúfame, že nikoho sme sa nedotkli. Ľubíme vás, pekný večer. Pekný deň. Peknú sobotu. Majte sa.
Skupina Šamba. Ďakujeme veľmi pekne, že ste boli účastní tohto dnešného nášho sviatku. Ešte raz, skupina Šamba. Ďakujeme krásne, chcete ešte pesničku? No ja som rád, že chcú. Chcete pesničku? A čo vreskáte? Poviem krásne, áno. Dobre, tak za to, že ste takí úžasní, dáme ešte jeden pridávok. Volá. Ste takí, že na vás nikto nemá, tak ešte jeden pridávok, volá sa. Na vás nikto na mne nemá. Ďakujeme veľmi pekne, skupina Šamba, dýchový orchester Galanta. Asi bude mať už aj úpal.